Zdravím vás ľudia. Dnes máme 22.6.2024. Toto video je venované predovšetkým Robertovi Ficovi. Preto sa vám ľudia dopredu ospravedlňujem za niektoré expresívne vyjadrenia, no sú smerované vyslovene k osobe Roberta Fica. Robku, slúchajme tu. Ja som čul, že ty chceš nejakú doživotnú rentu, či co to. Dokonca v skratenom legislatívnom konaní. Tak drogy maloletým deťom tie budete naďalej predávať. To ti nevadí však? To nevieš zrušiť v skratenom legislatívnom konaní. Predaj drog maloletým deťom. Ale penieži? To hej. Ty si týmto aktom len ukázal tvoj charakter. A za co chceš tú doživotnú rentu, Robku? Za to, že si zriadil protiústavne špecializovaný trestný súd, ktorý prednedávnom zhodou okolností počas atentátu oslobodil Pastušeka za propagáciu fašizmu. Za to, že propagoval Hlinku Tisa. To mi chceš teraz povedať, že my ľudia môžeme teraz velebiť Tisa, alebo respektíve, že máme velebiť Tisa? Toho antikrista? Ja ho velebiť nebudem, Robku. To môžeš si ho ty velebiť aj s Harabínom. Alebo za co chceš? Za co chceš vlastne tú doživotnú rentu? Za to ten herecký výkon? Z 15.5.? Za to ten vymyslený atentát? Robku, a to neznáš, že keď sa štrilia do brúška, že ťažko pokrčíš nožičky? Keď ťa ťahali ochrankári do našho taxika. Co ti bolo ľúto? Lakovečky oškrec. Ty si uvedomuješ, čo si týmto aktom spôsobil? Čo si urobil zo seba? Ty si pred očami celého sveta zo seba spravil opičku na gumičke. Ja som šebe dúmal, že Šašeka Matoviča nikto a nič nedokáže prekonať. Ty si to dokázal, Robku. Ty si to dokázal. Povedz mi jednu vec, Robku. To by takého ubožiaka, ako si ty, chcel zastreliť. Ty si taký ubožiak, konceptuálne nespôsobili, že keď potrebuješ šikac, tam musíš volať do Washingtona o zvolenie vyšťače. A keď si treba srac, tam voláš Ferimu do Vatikánu, že vysrac. A potom, keď si nezvíhajú telefóny, tá tie sračky sa ti hromadia v tej hlave tvojej glupej. A potom z tej špinavej fašistickej papule ich na ľudí vypúšťaš. Ale povedz mi jednu vec, Robku. 32 roky chodíš do toho Washingtona, to tým anglosaským fašistom, lízať to ich zasraté rite po kolenoch. A to teraz jak tam budeš chodiť? Po kanáloch? Ale znáš to, Robku. Ja ešte tu pred celým národom musím zastať. Šašek Matovič furt váril, že ty patríš do basy. Nepravda, Robku. Ty do basy nepatríš. Ty patríš do cirkusa. Za toto herecké, jak sa povie, nasadenie, ktoré si preukázal, patríš do cirkusa. Aby si mohol zo sebou zobrať aj toto anglosaské fašistické chovné prasce. Uhrika s Mazurekom. To ty by hrali ochránku. A toho Cintulu, vzhľadom na to, že to ten Cintula velebil tú fašistickú polovojenskú jednotku slovenských brancov, ktorých hlavným veliteľom bol Rostas. Tá Cintulu by mohol baviť z Rostas. Ja si myslím, že také cirkusové číslo by malo úspech v celom Československu. To mňa porazí. A on ide dostávať doživotnú rentu. Opička na gumičke ide dostávať doživotnú rentu. A to mi chceš co, Robku, povedec? Že za 32 roky si nedokázal sebe našetriť? Však slúchajme tu. Keď nemáš penieži, Robku, u Bojnícoch je zoologická záhrada. Tam šebe otvor stánek a tam predávajú opičky na gumičke. Ale pýtam sa jednu vec. Toto tie špinavé fašistické papule sebe štúr banán. Že by si na dzeci toto sračky nevypúšťal. A vy ľudia, vy si čo myslíte? Že tí politici
alebo respektíve, že tým politikom ide o vás? Že im ide o Slovensko? Ešte stále nechápete, že im ide iba o ich vlastný prospech, o ich ega? Vari ste už zabudli na tú šikanu počas covid-fašizmu? To ako psychicky týrali maloleté deti. Že teraz už ich nebudú týrať? Veď si spomente na tie medvede v mestách, v obciach. Veď kto ich tam nahnal? Či same tam prišli? Alebo tie bombové výhražky na školách. To kto ich poslal? Veď tie medvede v mestách a bombové výhražky na školách malo jediný cieľ zastrašiť vás a pripraviť vás na herecký výkon Roberta Fica, respektíve opičky na gumičke. Chápete, čoho sú títo fašisti schopní? Ešte stále si to neuvedomujete? Veď čo povedal Matovič? V podstate pred 4 rokmi. Psi štekajú, karavana ide ďalej. V tej karavane sedia všetci. Aj Pellegrini, Fico, Matovič, Sulík. A budú sedieť do tej karaváne dovtedy, kým vám to nedocvakne. Hádajte sa, kto koho volil. Ja som volil Kotlebu, to ten volil Sulíka, ja som volil, ja neznám, Čaputovú, ja som volil Pellegriniho. Nechápete to stále ľudia? Že sa hádate a oni sa z vás smejú? Josif Vissarionovič Stalin raz povedal: nie je dôležité, koho volíte, ale kto hlasy spočítava. A 34 rokov tu na tie hlasy spočítava americká ambasáda. Tam je tá ich moc. Respektíve ten ich paniček. Pretože ak si myslíte, že Fico má nejakú moc, 15.5. dokázal, že nemá. Verejne zo seba spravil opičku na gumičke. To sa nedá nazvať, že je politická nula, že je to niemand. Je to opička na gumičke. Tak prestaňte sa hádať. Rozdelili vás ideologicky. Jedna strana kričí po gender ideológii a chce ostať v Európe. Druhá strana kričí, že je proti gender ideológii a chce odísť z Európy. Nechápete tú súvislosť? O čo im ide? Že tak ako rozvratili Československo za Mečiara, že tak chcú rozvratiť celú Európu, aby bola ľahšie ovladateľná. Stále vám to nedochádza. Prestaňte sa hádať, ľudia. Prestaňte veriť tým politikom. V podstate minulé volebné obdobie ste mali možnosť poznať liberálny fašizmus. Teraz nadišiel čas spoznať sociálny fašizmus. Pretože tak, ako bolo za Hitlera a za Tisa, teraz bude za Pellegriniho a za Fica. A až kým vám toto nedocvakne, že vy máte tú skutočnú moc a že ich pániček sa nachádza na americkej ambasáde, tak dovtedy sa budú z vás smiať. Aby ste pochopili tajomstvo ovládania ľudstva, existuje kniha. Tajomstvo ovládania ľudstva. Kniha DVTR. Mŕtvá voda. Sú to knihy koncepcie sociálnej bezpečnosti. Študujte ich. Stávajte sa konceptuálne mocnými. Len tak dokážete zachrániť seba a našu vlast. Prajem vám krásny zvyšok dňa, mier v rodinách, mierové nebo nad hlavami a do ďalšieho videnia, snáď do pochopenia.